Čauky, takže máme pre vás ďalšie videjko. Áno, dobre myslíte, ďalšie videjko. Co rado? Však mám dole brnko. Mám dole brnko. Dobre, takže vítame vás na ďalšie videjko. No a v tomto videjku by som vám chcel ukázať túto kamošov server. No a má to dosť pekne zariadené. Len s jediným problémom, že som nedostal tento kompas, ktorý tu dostanete, ak sa prihlásite. Lebo my sme tu trošku blbli s game modom a tak ďalej. Takže chcel by som ukázať, čo tu všetko môžete nájsť. Sú tu warpy, ako napríklad warp doly. Musíme tu počkať. Tieto doly robil kamoš, ale vyzerajú fakt pekne, to musím dodať. Trošku sú poťažené. Dá sa tu všetko robiť. A keď začínate, najlepšie urobiť toto, ako je hovorím. Tak, máte začiatočný kit, takže môžete. Aha, ja mám game mod, takže nevadí. Som zabudol ten game mod. Máte stiažím a tak ďalej a tak ďalej. Potom, tu máte niekoľko druhov. Som povedať zliatin, ale sú to orečka, ktoré si môžete natieť dosť veľa vecí. Musím dať viac čankov. Akékoľvek orečka si tu môžete naťažiť. Potom máte ďalší warp a to je mesa. Tu máte jednoducho povedané mesa biome originál. Môžeme si to ťažiť. A tak ďalej, a tak ďalej. To pekný mesa biome. Keby sa mi ponačítali šťanky, bol by ešte krajší. Takže jednoducho môžete si tu hrať čokoľvek len chcete. Potom tu máme warp nether. Warp nether, jednoducho povedané nether originál. Je tu láva a to je dobré. Takže warp. Takže warp parkour. Najlepšie na tom je stavať jak paradák. Ale to máš nezaujímavé. Už sú taký dobrý a vypneš Kalixe alebo Raduške daždíček. Dobre, no takže ani nemusíš vypínať. A hovorí sa, že na konci dostanete niečo, čo vám urobí úsmev na teda. Vyskúšajte to. Takže dáme warp príroda. Tak. Je to klasik príroda, dobol to môj kamoš, vyzerá to dosť pekne, tento spamček. A tu už vidím, že už chlapci blbli. A dostali sme odmenu. Toto dostanete úplne na začiatku. Tak, to je info. Potom warp, PvP. Musíme počkať. Tak, tu sme pred chvíľou blbli, takže až som zabudol. Toto dať unlock. Asi tu nie je ten plugin ešte. No a posledný warp tu máme. Je to spawn. Čiže klasický spawn. Takže som rád, že ste toto videjko pozreli. Pravda, že IP bude v popisku videa. A ak chcete, tuto kamoš, asi ma vaniš, tuto kamoš bude pravdepodobne aj robiť takú špeciálnu vec, a to, že vám vygeneruje svet podľa toho, aký chcete, a na ňom môžete nahrávať. Čiže môžete vytvoriť svet na hociakú mapu, z ktorej bude nahrávať
hoci kto tu chce. Takže, no môžem povedať, že aj ja natáčať, ale to je podľa toho, ako vy chcete. Takže som rád, že ste si toto videjko pozreli a čau čau!